O chvíľu prídu deti. Ale kto príde ako prvý? To neviem, ale ja si idem ešte zdriemnúť. Ale musíš predsa privítať deti, nie? Ja si radšej pospím, až potom privítam. Dobre. No tak ja idem do kuchyne. Dobre. A Lala. nevieš, kto... neviem, kto príde prvý. Dajme tomu, že oni dvaja. Ahoj Anetka a ahoj Ondrok. Čau, babi. Ahojte. Choďte sa vybaliť do izbičky a vyberte si, akú chcete postielku. Čo sa tak smejete? No, my sa len smejeme tvojemu bytu, aké máš pekné steny. Fakt? No, ja si nemyslím. Dobre, my sa ideme vybaliť. Dobre, bežte. A zaberte si iba tieto. Čo tieto? No, tieto poličky, lebo aj musíte nechať pre ostatných, lebo bude vás spolu 6. No, so mnou 7 a ešte s dedom 8. Jasné. Dobre, a kto príde ako druhý? Neviem. Tak to teda neviem ani ja. Tak asi by prešli možno oni dvaja. Ahoj, babi. Ahojte. Kde máš deda? On spí. To si nevšimám. Aha, dobre, tak my ideme za Ondrom. A tak ďalej. Ja si zaberám túto prvé posteľ, to chcem mať ja. Tak. Dobre, tak ja si zaberám túto. Ale najprv sa idem vybaliť. Dobre, asi prišli ďalší. Mne sa otvorí. Tak. Dobre, ja si idem asi... neviem. Kto príde teraz? Oni dve. Joj, prečo som si lahla? Čau, babi. My sme ešte ako prvé do izby. Už vieme, kde je izba. Čaute. Skáďal ste prišli? Ja neviem. No, proste z domu. Ty si len... Ježiš. Ty si Lenka a ty si Nina? Áno. Áno. No a čo sa toľko smejete? Každý sa tu smeje. No tým stenám. Fakt, vyzerajú otrasne? Nie, len sú také proste... Pekné. No hej. Krásne. No dobre. Tak my už ideme. Už sa toľko nesmejte. Však sú pekné. No hej. Takže. Teraz sa poďme všetci vybaliť. Jasné. Ty tu nemáš čo robiť. Takže vypadni. Počul si, vypadni. Tak, ja si vyložím veci. Dievčatá majú prednosť, takže ja si zaberám domu. Ale starší majú prednosť. No, ale viac platí dievčatá majú prednosť. To není... A ja spím tu dole. A ja spím dole. Dobre. Ahoj, Linka. Všetky plavky si musíme dať dole. Ako sa máš? Ja spím hore. Aj ja. Hej, nehyb stále stónom. Prečo spím v tvojej posteli, ak chcem byť spať hore? Dobre, ja si vyložím tu moje malovatko. Lena! Čo chceš zás? Ty budeš mať dolnú posteľ pekne krásne. No a čo? Nie, to je A Anetka, prosím, ty budeš mať tú zelenú. Nie, tu mám ja. Dobre. Prečo máš môj rúbsak? Ja neviem, ty si mi ho dala. A Nina, pôjdeme zajtra na ihrisko? Nie, žiadne také, my pôjdeme do akvaparku. Dobre. Dúfam, že ste si zobrali plavky. No, ja si vybalím svoje veci. To mi dal inú. Malovatko si dám ková. Tomáš, kde si? Tomáš. To si tam máš. Ja spím dole. Dobre. Ja spím tu vedľa teba. Počkaj, čo? Čo? Ty si to povedal? No ja spím tu. Ok. Tak, plavky.
Ešte aj Ja som mala pavúka. Vedľa seba. Čo? Áno. Fakt? Áno, idem ho zabiť. Hneď ho idem zabiť. Neboj sa, Zlatko. Už ho zabijem. No. Prečo sa nevykladáš? Toto si dám na toto. Ale... Toto si dám sem. Anet, ja som si všimla, že máš pekné pehy. Ďakujem. Ja si to vybalím asi sem. Ale mám veľa vecí. Takže budem potrebovať... A Anet, ty máš najradšej farbu modrú? Áno, áno. A ty vyzeráš ružovú. A moja sestra má fialovú. Vy máte svoje obľúbené farby? No predstav si. Ja si ešte neviem. Dobre, tak my, dievčatá, už máme vybalené. Áno. Ešte vy. Ale už vyzerá, že je o chvíľu noc, takže o chvíľu pôjdeme. Ale ešte nie. Babi, kto je tento? To je detko, ale nie však to je Pierko. Aha, myslíš Pierko, však to je náš papagaj, to si nevšímaj. Ale aký je zlatý. Mua! Mega zlatý. Kde si to vyložím? Tady. Ale čo ešte potrebujem si vyložiť? A už mám všetko. Ja idem už spať. On tu má svoje veci. To nemohol dopustiť. Tak, oblečko mu dáme sem. Plavky mu dáme sem. Tak, a on je už vybalený. Kto tu je vlastne najstarší? Ja. Ty to máš? Dobre. A druhý najstaršia som ja. Mám 14. Tak, všetci sme už vybalení. Čo ideme robiť? Poďme už spať. Nie? Už? Ešte nie. Ale však už je večer. Ale mne sa ešte nechce ísť spať. Prečo by sa mi malo chcieť ísť spať? Ja neviem, ale zasvieť mi aspoň. Hej, čo robíš? Promiň. Kde to je? Asi za postelou? A čo? Nie. Okuliare? Ja... Ale čo sa toľko smejete? Čo? Podľa mňa tie Dobre. steny sú pekné. Dobre. Asi už budeme musieť ísť spať. Tak ja idem ako prvá do kúpeľky, lebo som skoro najstarší. Dobre. Idem asi... Dám si župán. Ale no tak. Prečo sa mi furt musí niečo vyhniesť? Tak. Tak, to dostaneme. A teraz sa idem sprchovať. Tak. Urobíme jej prank. Ja jej zoberiem oblečenie. A veď tam máš župan. Máme oblečenie. Veď tam máš župan, čo si nechcela urobiť? Veď tam máš To župan. si mi mala povedať skôr. Ľahko príde sem, nie? Logik. Babi? Áno, Zlata? Čo bude na raňajky? To je ešte ďaleko. To ťa nemusí zaujímať. Dobre. A ja som ešte ani nevidela deda. Choď sa pozrieť do obývačky. Dobre, ja idem zatiaľ. Divné. Dobre, tak. Dobre, ja už som osprchovaná. Tak to mi zobral oblečenie, no len dobre. Tak ja si dám asi župán. Tak, toto budeme musieť akože vysušiť, ale neviem kde. Tak to dám tu na dode. Tu na to položím. Už som docela unavená. Tak ja idem. Čaute. Čo sa mňa také divne pozeráte? Mám normálny župán. Ja budem spať. Už tu nemáš čo robiť. Dobre, Promiň. už choď spať. Toto je moje pyžamo, takže v pohode. Ale ešte tu máš a čo tam chcú robiť? A ja sa prehľadám do pyžama a idem už spať, lebo už som fakt unavená. A ja si idem ešte prichystať, čo si dám zajtra. A tu mám macka. Takže To si asi zajtra už nedá.
mám tu takéto veci, takéto. Asi si len to tričko s kabelkou. To vyzerá pekne. Alebo nie, ja neviem, kto si. Ale dám si toto. OK. A idem spať. A ešte vlastne... Ale vedia, nemám plišáka. Ja som blbá. Som si zahodla plišáka do postele. Tak. Tak. Čo tu toľko robíme vlastne? My sme mali spať. Počkaj ma. Dávno. Tak ja sa... Ja ešte nemám. Tak, a už idem. Fajn. Máme tu obidve trička, takže si ich tu nadáme. Tak. A ja mám tu. Ale ešte si... Hej, čakaj. Tam je to môcť. A už idem spať. Tak, môžeme ísť spať. Čo toľko kotko gátaš? Jo, už je ráno. Vlastne už je ráno, tak prepáč. Tak dobre. Ja idem si ešte vyspať. Idem im niečo variť. Dobre, Aj choď. v pyžame môžem. Aj mne dá čo hovor. Jasné. Tak. Nemáme žiadne vajíčka. No toto. Dám im nejaký... nejako sa mi to seklo. Fú. To dám bedovi, lebo on musí chudnúť predsa. Takže... Toto dám tu. Toto dám tu. Potom niekomu by som mohla... Čo by som mohla urobiť? Posledný chlebík. Tak, máme tu ešte stále bagetky. Takže tu chlebík jeden s týmto a jedno... dáme pár. Ja, to vyzerá fajne. Toto dáme. Nie, čo som tam urobila? Asi som to... Asi potrebujem tak. 3, 6, 8 asi. 8 potrebujem, takže... Jasne, môj plišák, dám si ho tam. Ja tiež. A idem sa predliesť. Hej, prečo si mi ho dal do ruky? Ale ok. Ho nevadí. Sorry, ale... tak to je jedno. Tak, ja budem sa. Ja si dám hot dog, pravda, že... A bude si dať radšej čokoládu iba. Idem zavolať aj oných. Idem zavolať aj chalanov. Nejaký. Čo? Chalani. A kde ide do? On ešte spí. Asi, dade.